Aký esenciálny olej nemôže chýbať v žiadnej rodine počas zimnej sezóny? Ak si typovala On Guard, typovala si správne. Táto zmes pozostáva z 5 esenciálnych olejov. Divoký pomaranč je známy svojimi čistiacimi a povzbudzujúcimi účinkami. Škorica a klinček majú hrejivé účinky a klinček je oceňovaný svojimi antioxidačnými vlastnosťami a rozmarín a eukalyptus podporujú naše dýchacie cesty. A nemôžem zabudnúť, že rozmarín je fantastický na koncentráciu. On Guard sa dá využívať 3 spôsobmi. Aromaticky, daj si zo pár kvapiek do difúzera a vytvorí to príjemnú, hrejivú a korenistú vôňu v tvojej domácnosti. Lokálne, 1 kvapku On Guard spolu s frakciovaným kokosovým olejom a aplikuj na spodok chodidiel a na chrbát na podporu imunity. A vnútorne, 1 lyžičku medu, 1 kvapku On Guard a zober vnútorne. Ako vidíš za mnou, máme celú sadu On Guard produktov, pretože On Guard je jeden z najpredávanejších esenciálnych olejov v dotere. Ak sa ti páčilo toto video a chcela by sa naučiť viac o esenciálnych olejoch a prírodných možnostiach, nasleduj môj profil.